Ото цена светло. Разнамня. Priatelia, spoločnosť Insta360 prednedávnom predstavila novú kameru Insta360 Evo. Ide o skladaciu kameru a podľa mňa to je taký hybrid. Kamera dokáže nahrávať video v 5,7 rozlíšení pri 30 snímku za sekundu a keď si ju rozložíme, tak vieme nahrávať 180 stupňové 3D. Ide o celkom zaujímavú funkciu, keď si viete jednoducho nasnímať 3D video. Akože je to fajn, je to super, skúšal som toto 3D, vyzerá veľmi dobre, ale ja nejak extra v tom nevidím využitie. Súčasťou balenia sú aj také okuliare, ktoré umožňujú prehrať 3D záznam na mobilnom telefóne. Dokonca má spoločnosť ponúka aj také obaly, ktoré nahodíte na mobilný telefón a viete si takto prezerať 3D záznam. Obrazovo mi tá kamera príde rovnaká ako Insta360 One X, akurát je nevýhoda v tom tá, že kamera má vstavanú batériu, čiže keď sa vám vybije, neviete si ju vymeniť. To je troška nevýhoda, ale zase viete si ju napojiť na externý zdroj a takýmto spôsobom fungovať. Kamera obsahuje aj stabilizáciu obrazu, čiže závery budú pekne stabilné a nebudú roztrasené. Idem približne 25 km za hodinu. Takto znie zvuk. Myslím si, že bude prítomný výrazný veterný šum. Opäť ako pri Insta360 One X, aj táto kamera má plnú podporu editovania cez mobilnú aplikáciu. Viete sa pripojiť ku nej, viete si video editovať, vybrať si záber, ktorý potrebujete a exportu na sociálnu sieť v rôznych pomeroch 9x16, 16x9, 1x1 a podobne. Mobilná aplikácia slúži na nahľad obrazovky, na nastavovanie kamery a na stiahnutie súborov do telefónu. Akurát nevýhoda, ako pomaly pri všetkých 360 stupňových kamerách, je to, že objektív nie je chránený, čiže sa môže ľahko poškodiť, poškriabať, ale nie je problém ho vymeniť cca za nejakú sumu od 120 do 150 eur, čiže keby sa vám náhodou poškodil, tak pokojne nám napíšte a zabezpečíme vám výmenu alebo servis. Súčasťou balenia pri kamere je malinký statív, čo by som odporúčil, možno kúpiť si túto teleskopickú tyč. Ide o neviditeľnú teleskopickú tyč od výrobcu Insta. Je to v podstate klasická teleskopická tyč, ktorá sa predáva za 16 eur. A výhoda je v tom tá, že teleskopická tyč je úzka, našrubuje sa zo spodu a priamo v aplikácii si vieme zvoliť to, že teleskopickú tyč nebude vidno. Čo je celkom zaujímavé, že držím kameru, kráčam a teleskopickú tyč nie je vidno. Ak by ste mali nejaké otázky, tak pokojne volajte, píšte alebo sa zastavte osobne. Ja vám ďakujem za vzhľadnutie a vidíme sa pri ďalšom videu. Majte sa pekne.